Záhorská galéria Jána Mudrocha a Múzeum Senica sa aj v tomto roku zapojili do už 18. ročníka Noci múzeí a galérií v sobotu 14. mája. V Záhorskej galérii vo foaje mali návštevníci možnosť individuálne si pozrieť nainštalované výstavy Kríza od Patrika Ševčíka a zreštaurované diela Jána Mudrocha v roku 2021 z galerijných zbierok. V hlavnej sále galérie boli pre nich pripravené ďalšie sprievodné podujatia. Dozvedeli sa tu zaujímavosti o kašteli Machatka. Príjemnú atmosféru vytvorili žiaci základnej umeleckej školy svojím koncertom a sobotnejší program v galérii ukončila komentovaná prehliadka výstavy Pauliny Halasovej Armagedon umenia. Návštevníkov ňou sprevádzala kurátorka Jana Babušiaková. Program v galérii pokračoval aj v nedeľu 15. mája nedeľným ateliérom a individuálnymi prehliadkami výstav. Dve komentované večerné prehliadky si zase milovníci histórie vychutnali v sobotu 14. mája v Múzeu Senica. Návštevníci v atmosfére čarovného prítmia, osvetleného v niektorých miestach iba zo pár svetielkami, spoznávali históriu Senice a okolia. Veselú náladu prehliadok dotváral tiež kurátor múzea Tomáš Motus a jeho asistentky v dobových kostýmoch. Záujem o večerné prehliadky v múzeu bol naozaj veľký. Bolo to dobre. Dobre. Druhý. Mne sa páčili tí kostry. Tie ostopy tam dole, tie malé najdené. Trošku chaos, ale pekné. Dobre, pôjde. Ja to chválim, že je to veľmi akože pekné, zaujímavé. Je tu veľmi veľa mladých ľudí a to je teda dobre. Čo určite im prispieje takému rozhľadu väčšiemu o svojej histórii, aby vedeli o Slovensku. Je to aj pekne nainštalované. Tým, že tie tabule aj čo sú tak už moderne prispôsobené, tak si môžete poprečitovať, máte čas na to a fajn, dobre. Aj práve noc múzeí a galérií môže do galérie a múzea prilákať takých ľudí, ktorí ich bežne nenavštevujú. Spopularizuje tým históriu a umenie medzi širšími masami obyvateľstva.